Davidko už to video cvičil, takže vám všetko okomentoval. Najprv každý pôjde pekne po týchto schodíkoch. Počkajte, ešte spolu pôjdeme naraz. Potom sa pekne šmykneme, takto. A po týchto tu, po tomto chodničku zdravia si pekne prejdeme dookola. A tam ideme potom na nám aj... Vieme, čo je toto? Ako sa to volá, to červené? To je žinienka. Tu si pekne poskačeme, dobre? Takže, ide prvý Davidko, on vám ukáže, ako budeme všetci robiť. Áno, pekne ide, dobre? Takto, pozrite sa. Teraz sa šmykne. Super. Prejde po žinienke. A teraz po tomto chodničku zdravia pekne zaradí.